polku tancovať? Ten starý jogaj zesúkej. Joj, to vás velice zle naučil. Dedo! Nastavte! Haj, tu máš hlavy! Mladý, čo ty v polku nevieš zatancovať? Znači, keď chlastajú do rána, bodaj by vedeli tancovať. Pravda. Našte si. Odučte, voláčo! Istro! Daj! Kúkali chlapci moji, ale... Na starú! No, tak jej nariť akurát. Na nový! A mne! Ešte raz! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kučanskú dolinu chlapci maširujú, postredný dievčinu, čo liezla zem. Postredný dievčinu, čo liezla zem.
to pravda. Netreba Thank you.